Vážení diváci, milí poslucháči, vítajte v ďalšej časti relácie Let's Talk Business. Moje meno je Adam Šípoš a dnes v našom štúdiu Startup vítam Ivanu Molnárovú, výkonnú riaditeľku spoločnosti Profesia. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Ja som veľmi rád, že ste prišli k nám do našho štúdia, pretože dejú sa veľké veci, ako sme sa pred rozhovorom rozprávali. A v médiách mi obiehla taká informácia, že ako výkonná riaditeľka spoločnosti Profesia končíte. Áno. Ako ste sa o tomto rozhodnutí dozvedeli? Tak už som to viackrát v médiách spomínala a možno už to není ani také zaujímavé, že naozaj som sa to dozvedela pri akoby príjemnom rozhovore na obede. Príjemnom. Akože naozaj to nebol rozhovor, kde by sme nejakým spôsobom boli emócie alebo podobne, ale skôr to bolo také rozprávanie sa. A v podstate dozvedela som sa, že sa so mnou neráta. A potom prišli až následne tie emócie, ktoré začali pracovať so mnou v otázky, že prečo, čo sa udialo, ako sa udialo. Ale akože v hĺbke duše človek musí povedať, že tým, aké sa diali zmeny, že keď sa na to pozrie takto spätne, tak sa to asi dalo očakávať. Uh-huh. A zaskočilo vás to rozhodnutie? Lebo predsa mali ste rozbehnutých niekoľko projektov, výsledky boli dobré. Áno, výsledky tento rok vyzerajú výborne, aj prekročíme úplne výrazne budžet, ktorý sme si naplánovali. A mrzí ma to kvôli niektorým projektom, hlavne CSR projektom, lebo sme tam mali rozbehnuté, ale verím tomu, že budú pokračovať, lebo nám sa kolegyňa Anka Podlesná vrátila z Ameriky a v podstate doniesla veľmi jedinečné know-how o tom, ako zamestnávať ľudí s neurodiverzitnými poruchami na otvorenom trhu práce. A v podstate oni majú veľmi zaujímavý výskum a my sme to know-how dostali práve pre Slovensko a začala práve Anka rozbiehať všetky možné aktivity s tretím sektorom, s rodičmi, s ľuďmi, so školami a myslím si, že je to krásny projekt, ktorý má veľkú perspektívu naozaj ukázať, že sú tu tí ľudia, že sú lojálni, že majú potenciál pracovať, len sa musíme naučiť niektoré veci, ako s nimi pracovať a tým ľuďom dať možno niektoré špeciálne zručnosti, ktoré nemajú. Ešte sa k tomu vrátim, že keď vás teda niekto zavolal na kávu a príjemný rozhovor a povedal vám, že končíte profesiu, vy ste to nečakali, lebo bolo to rozhodnutie, ktoré sa nedalo očakávať, tak aká bola vaša bezprostredná reakcia, keď ste sa to dozvedeli? Absolútne v kľude. Ja viem zachovať absolútny pokoj a kľud. Tak som sa len začala rozprávať, že dobre, tak poďme sa dohodnúť, za akých podmienok budem odchádzať. A to bolo asi taký najväčší šok. Ja som v podstate v ten deň odchádzala prednášať mimo Bratislavu, takže som ešte strávila nejaký čas sama vo vlaku. A vtedy začali chodiť tie otázky. Takže to bolo také. Ale ja hovorím, že všetko sa deje, ako má. Aj to, že som strávila ten čas pár hodín sama so sebou vo vlaku, malo tiež svoje výhody. Aj to, že som to nemohla ešte nikde komunikovať a len si to spracovať sama v sebe, tiež malo svoje výhody. Takže a tým, že ja naozaj už asi 10 rokov sa venujem vôbec rozvoju seba a druhých ľudí a vôbec emóciám, duševnému zdraviu, to, čo v nás to spúšťa, tak viem celkom spracovať s tými emóciami, aby som ich nepotlačila. Lebo je najhoršie je potlačiť tie emócie, ktoré prichádzajú, ako je možno hnev, frustrácia, neporozumenie, v podstate nepochopenie a v podstate, že čo sa udeje. Lebo ja som si uvedomila, že ja vlastne som mala Ivana Molnárová, rovná sa profesia rovná sa Ivana Molnárová. A ja som vlastne ani nedokázala si predstaviť, že kto je vlastne tá Ivana Molnárová bez tej profesie. A možno to bude teraz taká zaujímavá cesta, že budem objavovať, že kto je tá Ivana Molnárová bez tej profesie. Tak urobili ste určite kus dobrej roboty v tej profesii za tých 12 rokov, takže asi aj preto sa tak spájate s tou značkou. Tak ja som tam v podstate 22 rokov a 12 rokov na pozícii riaditeľky, takže od toho, že naozaj my sme začínali, alebo začínala som v profesii, keď nás bolo 5, čiže postupne ako rástla tá firma, takže naozaj to je srdcová záležitosť, profesia. Takže keď ste v tom vlaku vlastne išli a ostali ste tak sama so svojimi myšlienkami, tak ste vlastne k akému záveru prišli? Práve k tomuto, že musíte sa pozerať na niečo úplne iné, aby už Ivana Molnárová nerovnala sa profesia? Určite áno. Aj v podstate, že ja stále verím tomu, že ten vesmír
niekto to nazýva stvoriteľ, niekto to nazýva Boh, niekto to nazýva vesmír, niekto to nazýva intuícia, niekto to nazýva ako, akokoľvek. Takže nás chce posunúť niekde inde. A v podstate všetko, čo sa následne dialo a akým spôsobom sa to udialo, že som v podstate dostala ocenenie manažéra roka a že tam som to oznámila a potom sme dokonca minulý týždeň 1. decembra sme dostali ocenenie, že najdôveryhodnejšia značka vôbec, že vyhrali sme svoju kategóriu, ale potom sme dostali aj tú najdôveryhodnejšiu značku vôbec. Získali sme mnohé ocenenie od Viabony a neviem čo všetko. Čiže ja si myslím, že ja som si uvedomila, že odchádzam s najlepším pocitom a najlepším čistým štítom, ako som mohla. A že ľudia naozaj boli spokojní, tie výsledky finančné sme mali, to, čo sme urobili pre Slovensko ako celá profesia, ľudia, že aké sme nastavili štandardy, že pre nás naozaj ten klient a ten uchádzač bol narovnako, že máme rovnako pomaly rovnaké oddelenie pre uchádzačov ako pre firmy, že tie štandardy sa nastavili a to, čo sme urobili s týmom, je veľmi na vysokej úrovni a ja naozaj sa nemám za čo hanbiť. Takže ja odchádzam akože s krásnym pocitom toho, že som urobila maximum a možno naozaj je teraz čas sa niekam posunúť. Áno. Oficiálny dôvod, alebo respektíve, keď ste sa bavili, tak aké boli hlavné dôvody vášho odchodu? Že prečo? Ja, akože my už v podstate rok bežíme transformáciu firmy a sme sa spojili do Česko-Slovensko-Polského spojenia. Polsko je veľmi malá akoby pobočka. Aj tam končí inak šéf, takže bude to riadené všetko z Prahy. Je to také štandardné asi pri tých československých spojeniach, že ten headquarter sa presunie do Prahy a že z Prahy sa riadi v podstate tá slovenská pobočka. Mnohí auditori alebo konzultanti hovoria, že to nefunguje úplne šťastne, lebo predsa, aj keď sme stále hovoríme, že bratia a sestry z Čechmi, tak stále ten drobný rozdiel v tej povahe je iný že v mnohých veciach sme iní, v mnohých veciach konáme iní, mnohé to je naše vnútorné akoby barometre alebo ten kompas je iný. Takže držím palce a uvidím, ako to bude fungovať. A viete, keď vzniká jedna veľká firma a sú tam dvaja silní lídri, a ktorí majú úplne iné to akoby postavenie alebo to, ten vnútorný rebríček majú iný, tak tam nemôže fungovať. Akože ja už teraz viem, že ako asi by sa tí dvaja silní lídri nedali akoby ukočírovať, lebo tí ľudia dôverovali mne a tí ľudia by sa stále obracali na mňa a zase kolegovia v Čechách dôverujú tomu českému šéfovi a že by to mohlo urobiť nejakú schizofréniu a tým pádom je dôležité, že vznikla akoby jedna firma, jedna štruktúra, ktorá má jedného šéfa. Takže ja to už teraz vnímam akože s takým nadhľadom, že asi keby my sme boli ako profesia väčšia, ako LMC, asi by som tam tiež nechcela toho druhého šéfa, že chcela by som tam nastaviť akoby tú jednotnú štruktúru. Takže ja len budem držať palce, aby to vyšlo, aby tie hodnoty, ktoré sa potom neskôr nastavia, boli v súlade s ostatnými ľuďmi. Ano. Aby sme dali na pravú mieru, tak vlastne vás v roku 2012 kúpila fínska spoločnosť a vlastne fungujete v rámci CSK spoločnosti v Česku, na Slovensku alebo v Polsku. Áno, oni nás kúpili pred v podstate 10 rokov, bolo teraz výročie, kedy nás kúpili a oni kúpili aj LMC a oni kúpili aj ďalšie jobportály v rámci Pobaltia a v rámci Južnej Európy, Chorvátsko, Slovinsko, vlastne niečo v Srbsku, potom Bosnu a Hercegovinu. Čiže sú rôzne portály a tým pádom sa to rozdelilo do akoby tých regionálnych celkov teraz. A v podstate uvidíme, ako to bude fungovať. Len čo bolo zaujímavé je, že naozaj naša časť bola najväčšia. My máme zhruba, akože celý ten región má 500 zamestnancov. Ostatní majú takých do 100 zamestnancov celé tie regióny. Čiže boli menšie ako firma. A to bolo, že možno oni sa vedeli oveľa rýchlejšie transformovať ako my, lebo nás bolo predsa len väčšie, zabehnuté veľké firmy, ktoré v podstate sa zrazu začali spájať do jedného celku. Takže
toto bolo možno jedna z vecí, že niektoré veci sme pri tej rýchlej transformácii nemali premyslené, nemali akoby zmapované, že čo sa bude diať a podobne. Ale samozrejme, prináša to aj výhody. Áno. Keď sme sa bavili ešte o tom, že vlastne tá vaša výpoveď, ako tak môžem vozovka povedať, tak čo si myslíte, čo sa teraz že zmení do budúcna? Že vy ste mali nejaké smerovanie, vaši kolegovia mali nejaké smerovanie, kam bude smerovať profesia po vás? Tak ja verím tomu, že to bude akoby prospešné spojenie, lebo v podstate tí vývojári sa dali do jedného akoby celku a LMC má tiež veľa zaujímavých produktov, ktoré veľmi ľahko prejdú na Slovensko, čiže sa budú ponúkať na Slovensku české produkty, ktoré sú zaujímavé možno pre HR-istov a takisto naše napríklad niektoré produkty ako platové prieskumy a podobne sa budú ponúkať práve v Českej republike. Takže ja si myslím, že to môže byť dobré a hlavne pre ľudí to môže byť, že v tej profesii možno nemali možnosť tak kariérne rásť a tým pádom, že sa urobilo veľké spojenie, že je tam viac produktov, že sú tam väčšie možnosti, tak sa majú možnosť možno viac naučiť, lebo tam mali predsa len viac ľudí na jednotlivé akoby domény. A pre niektorých ľudí to môže vyhovovať. Pre niektorých možno ten veľký korporát nevyhovuje a nebude vyhovovať, ale pre mnohých ľudí tam majú možnosť kariérne rásť. Takže ja si myslím, že to bude pre mnohých ľudí veľmi, veľmi prínosné. A keby sa rozprávali o tom, že vlastne celá firma bude zriadená, teda slovenská entita bude riadená z Českej republiky, tak aké možno najväčšie rizika vidíte v tom, že všetko bude centralizované v Česku? Pretože naozaj, ako hovoríte, je to pomerne bežná prax, že tie firmy odídu, headquarter založia v Česku, auditori majú na to nejaký pohľad. Kde možno vy vidíte v tomto konkrétnom príklade tie najväčšie rizika, ktoré sa môžu stať, že tu nebude taký ten silný líder? Hlavne vnímam, že tie trhy práce sú veľmi lokálna záležitosť. Aj keď sa tvárime, že je to globálna, akoby globalizácia a podobne celej Európy a vôbec celého sveta, tak veľa v podstate 90 ľudí chce pracovať v danom regióne a v danom štáte, ktorom sa narodili a nechcú odchádzať do zahraničia pracovať, ale keď môžu, tak najlepšie v danom bydlisku. Takže to si myslím, že a vnímam, že to môže byť riziko, aby sa nezabudalo na tú lokálnosť, aby sa nezabudalo na to, že v podstate sú tu iná mentalita, iná štruktúra vôbec priemyslu a vôbec celá tá organizácia v podstate trhu práce je iná, aby v podstate dokázala flexibilne reagovať na tie lokálne požiadavky a to si myslím, že toto bude taká najväčšia výzva a v podstate udržať to, že profesia naozaj mala love brand aj napriek tomu, že je a to potvrdila aj tá najdôveryhodnejšia značka, že profesia bola vnímaná, že robí zaujímavé a krásne veci, dobré veci a aby si to udržala. A uvedomujú si práve tieto výzvy aj v Česku, myslíte? To neviem. Akože to sa musíte ich spýtať. Akože ja dúfam, že áno, lebo ja pevne verím, že áno, že to príde a že si uvedomia. Možno po troch mesiacoch, možno po šestich mesiacoch zistia, že potrebujú nejakého country manažera. A zase sa vrátite späť. Nie. Ja si myslím, že tie dvere som definitívne zavrela. Čiže keď sa ponúka späť, tak už nepôjdete. Určite nie, lebo ja si myslím, že do tej istej rieky človek nevstupuje a že potrebuje, ja sa tiež potrebujem niekam inám možno posunúť, pozrieť. Ja som práve cez víkend robím certifikáciu na Gallup a talentové veci a my sme to robili aj pre riaditeľov škôl v rámci Akadémie pre riaditeľov škôl. Robili sme to aj v profesii a mne to dáva akože veľký a zaujímavý priestor, že pozerať sa na celé týmy a celé veci akože z pohľadu talentov, lebo ja si myslím, že keď sa rozvíjajú tie talenty a keď sa rozvíjajú v podstate ľudia v tom danom talente, ktoré majú a v tej kombinácii talentov, ktoré majú, tak dokážu veľmi rásť. A keď firma podchytí práve tie talenty a vie skombinovať aj tie protipolné talenty a vie dokázať ľuďom ukázať, že on preto funguje takto a ty preto funguješ takto a dokážu si porozumieť, tak tá firma môže veľmi, veľmi zaujímavo a rýchlo rásť. Áno. Na poste výkonnej riaditeľky ste boli 12 rokov. Čo považujete možno za najväčšiu výzvu počas týchto 12 rokov?
Tak určite na začiatku, keď sme predávali firmu od Britov v podstate do Fínska, takže tam bola prvá taká výzva, aby som si získala rešpekt a aby mi začali dôverovať tí noví majitelia. Takže to bola taká prvá výzva. A samozrejme, ďalšia výzva bola zvládnuť COVID, lebo to bola nová výzva, vôbec nikto sme sa s tým nestretli. A zrazu sme v podstate boli v novom akoby prostredí, kde sme potrebovali veľmi rýchlo reagovať. Ľudia sa presunuli do home office-u, ako začať komunikovať s ľuďmi, akým spôsobom riadiť tú firmu. Nám vtedy výrazne padli tržby. Takže ako nerobiť paniku a zároveň v podstate dať tú istotu aj tým majiteľom, lebo očakávali, že budeme robiť nejaké škrty a podobne, ale zase ubezpečiť ľudí, že nechceme prepúšťať a chceme udržať pracovné miesta. Čiže to bola taká najväčšia asi manažerská výzva prejsť z toho offline do online. A ja mám pocit, že sa nám to podarilo, lebo my sme naozaj rozdelili vtedy firmu na tri celky. Jedna sa venovala pomoci pre šitie rúška, zháňanie materiálu a vôbec pre celý tretí sektor a pre ľudí, ktorí boli doma a potrebovali nejakým spôsobom pomôcť. A ďalšia sa venovala klientom a vymýšľala veci, ktoré potrebujeme pre klientom. Sa tam posúvali, ja neviem, splátnosti, robili sa rôzne akože online webináre s právnikmi, akým spôsobom potrebujú vtedy nastaviť to pracovné prostredie a podobne. A ďalšia sme vymýšľali nové produkty, ktoré by mohli byť zaujímavé pre, a vtedy vznikol tzv. COVID report. Vznikli nejaké ďalšie veci, ktoré sme dodávali a dávali trhu. Takže ja si myslím, že vtedy to bola taká akčná a krízová komunikácia a vtedy sa mi to páčilo, že sme to zvládli a som videla, ako tie hodnoty, že ľudia a firma má tie hodnoty veľmi pevne postavené a že tí ľudia sa postavili za firmu aj napriek tomu, že sa škrtali niektoré benefity a podobne. Takže proste vymýšľali sa veci a ľudia sa zapojili do rôznych aktivít a robili nadčasy a robili nadprácu, aby pomohli. To isté sa udialo potom, keď začala vojna na Ukrajine, že sme sa veľmi rýchlo postavili k tomu, že ako vieme pomôcť ľuďom, ktorí prichádzali z Ukrajiny. Tak ako to sú všetko také zaujímavé manažerské výzvy. A zjavne ste ich teda zvládli. Vrátim sa ešte k tomu, keď v roku 2012 prišli Fíni do vašej spoločnosti, keď ju kúpili, tak aké smerovanie nastavili firmy? Boli ste totožnení s tým, že také smerovanie, aké nastavili, že je správne a teda, že aká bola medzi vami komunikácia? Vy si pamätáte to obdobie ešte predtým, bolo vás 5 a keď sa dostali do týchto korporátnych, do korporátneho života, tak že ako to zmenilo celé to fungovanie? Tak možno tá prvá taká, akože taký stret s korporátom bol, keď nás kúpili Briti. A vtedy ale to bolo zaujímavé, lebo vtedy sme začali meniť to naše nastavenie na také viac globálne. Že už sme začali vymýšľať produkty, ktoré sú viac zamerané globálnejšie, ktoré už sme sa nepozerali len na to lokálne Slovensko. Potom samozrejme prišli Fíni a to bolo úžasné, lebo my keď sme boli aj na tých rozhovoroch s investormi, tak oni sa pýtali, ako nás môžu akože motivovať, aby sme zostali vo firme. A tam bolo cítiť tú ľudskosť, veľmi hlbokú ľudskosť. A ja som mala úžasného šéfa, ktorý bohužiaľ pred 2 alebo 3 rokmi odišiel do dôchodku pred covidom tesne. A tak odišiel do dôchodku a on bol úžasný. On naozaj bol taký náš otec, ktorý sa staral a ktorý chodil pravidelne na Slovensko, ktorý poznal ľudí podľa mena, chodil na každú našu akciu, akoby žil s tou firmou a mal veľmi podobné hodnotovo nastavenie ako my. Takže to nebolo až také zložité a dával nám obrovskú voľnosť a stále sme boli nezávislá firma, ktorá v podstate mohla ísť tým svojím akoby nastavením. Nemenila sa nám vízia a v podstate to, čo sme chceli, tak sme v podstate robili. A mali sme viac menej voľné ruky a sme išli.
pred dvoma alebo pred tým covidom sa zmenilo to vedenie a tam nastali to, že nás chceli viacej globalizovať, že nás začali viac akoby spájať. Možno ešte ten covid bol taký, že sa čakalo, že ako to bude, ale robili sa veľmi zaujímavé analýzy produktov a podobne. No a potom prišlo rozhodnutie, že nás teda idú spájať do tých jednotlivých celkov, tých regionálnych a potom to už takto išlo. Takže to bolo už po tom odchode toho fínskeho manažera. Mm. Takže vlastne on razil nejakú cestu, prišiel nejaký iný manažer a už to bol vlastne trošku iné. To už bol ten začiatok tej možno zmeny, len COVID to na chvíľku zastavil. Ale ja si myslím, že akože ja stále hovorím, že zmena je dobrá. A každá zmena je úžasná, aj kríza je dobrá, alebo nás veľa naučí, veľa prinesie kríza, alebo si začneme vnímať úplne iné veci, ktoré sme nevnímali. Kríza nám pomáha rásť a objavovať nové veci, nové technológie a podobne. Čiže ja stále hovorím, že kríza je dobrá a aj každá zmena je dobrá. Len otázka je, že človek musí tam vidieť naozaj hlboký zmysel toho, že prečo sa robí tá zmena. A mne možno niekedy chýbalo to, prečo. Ale táto konkrétna zmena u vás, tak tam ste, že našli ten zmysel, prečo sa robí? V podstate áno, v niektorých veciach určite áno, bola tá výhoda, to spájanie, lebo ono, keď máte job portály v jednotlivých krajinách a v podstate každý vytvára to isté, tak to nedáva veľký zmysel. Samozrejme, zachovať tú lokálnosť a tú lokálnu značku a v podstate ten lokálny vzhľad, na čo sú klienti zvyknutí, je super, ale v tom pozadí, kde sa robí akoby ten backend, tak je dôležité, že tie servisy prepájať, že či už ja som spomínala napríklad vyhľadávanie pracovných ponúk, že to každý jeden vyvíja a je to celkom zložité, aby sa tam dala tá umelá inteligencia, aby sa tam v podstate urobilo to najlepšie vyhľadávanie pracovných pozícií, keď len niekto zadá prvé tri písmenka, aby to hneď vyhľadalo. A to isté na strane databázy životopisov a podobne. Takže tam je dobré, že sa spájajú tie týmy, aby robili spoločný výskum a spoločnú technológiu, ako sa to robí. Takže ja si myslím, že vo veľa veciach je to výborné, že sa spolupracuje a že sa hľadajú tie spoločné riešenia, lebo na čo to vyvíjať 6 krát, keď sa to môže vyvinúť 1 krát. Čiže určite v tom ten zmysel to má. Áno. Poďme trošku ďalej. Vy ste veľmi známa úspešná manažerka na Slovensku, aj teda v globálnom poňatí. Spomínate si možno teraz také dve veci, že na vaše že najväčšie manažerské zlyhanie a váš nejaký najlepší manažerský ťah, ktorý ste urobili počas tých 12 rokov? Najväčšie manažerské zlyhanie je možno, že človek dáva príliš veľa šancí a ten človek, ja som sa naučila rozlišovať, že keď človek chce a nevie, tak mu viete pomôcť. A potom sú ľudia, keď nevedia a nechcú. A vtedy sa snažíte dávať viacero šancí a možno tam je to, že tá moja prílišná ľudskosť alebo zameranie na tých ľudí niekedy nebola úplne že dobrá, že niekedy treba urobiť ráznejší rez. Takže si zamestnávali, že nesprávnych ľudí? Niekedy sa stalo, že som posunula nejakých ľudí na nejakú pozíciu a nebolo to správne. Ale to sa človek učí. Ja to neberiem, že to je zlíhanie alebo nejaké chyby, ale skôr vnímam, že to je, aby sa človek posúval dopredu a učil. Takže to možno také. Ano. A to najlepšie rozhodnutie manažerské? Asi najlepšie to, že sme si stanovili CSR stratégiu jasnú, že zamestnali sme kolegyňu spomínanú Anku Podlesnú a že sme išli za tým a že sme sa rozhodli veci nerobiť len povrchovo, ale ísť naozaj do hĺbky a meniť ten celý trh práce. A že človek, keď robí veci so srdcom, tak tie peniaze prídu. A toto je podľa mňa mnohým manažerom alebo firmám chýba, že proste vy, keď robíte to najlepšie, čo chcete a že to dávate naozaj to srdce, tak to tam ide. A ja si myslím, že toto bolo jedno z tých vecí, ktoré nás posunuli úplne dopredu. Mm.
Tento CSR projekt aj pokračuje. Myslíte si, že nové vedenie bude v ňom pokračovať a rozvíjať ho? Ja si myslím, že áno, lebo je to potenciál, ktorý môže ísť do iných krajín, že zatiaľ si to máme pilotne vyskúšať na Slovensku a potom môže ísť kľudne do Čiech, ale aj v podstate do všetkých krajín, kde Alma Media pôsobí. Takže ja si myslím, že kľudne to môže mať veľký potenciál alebo môže byť mať európsky rozmer. My sme nedávno robili v podstate toho 22. My sme robili konferenciu Neurodiversity, kde boli aj v podstate ľudia z tej Michiganskej univerzity, boli ľudia alebo šéfovia firiem, ktorí už majú zavedený ten program v Amerike. Takže bolo to veľmi zaujímavé, že ukázať na príkladoch z praxe, ako sa to dá a čo všetko to v tej firme dá a ako to firmu posunie. A ja si myslím, že teraz tá inakosť, o ktorej v podstate my sa aj bojíme a máme z nej strach, a to nie je len inakosť tej neurodiverzity, ale alebo tých tej jedinečnosti, lebo ja ich volám vždycky, to sú jedineční ľudia, ktorí sa tu narodili, aby nám niečo ukázali, tak aby sme ju začali akceptovať. Lebo ja mám pocit, že na Slovensku máme obrovský strach z ľudí, ktorí prichádzajú zo zahraničia. Máme obrovský strach z toho, že ľudia majú inak vnímajú to pohlavie alebo inak sú orientovaní. Že máme strach z tej inakosti, tej zdravotnej inakosti. Že máme, dokonca firmy majú strach z ľudí, ktorí sú starší. A že v tej spoločnosti je tak veľa strachov. A vidíte to priamo aj na firmách, že firmy majú naozaj strach zamestnávať takýchto ľudí? No, je to, lebo oni to niekedy aj vyskúšali. Mnohé firmy to chceli vyskúšať a vyskúšali a zlyhali, lebo tam je potrebné nastaviť ten prístup. Jednak pripraviť toho uchádzača alebo toho človeka, ktorý prichádza do firmy s tou inakosťou, a treba pripraviť aj to prostredie vo firme. Lebo tí ľudia nebudú podávať 100% výkon. Tí ľudia v podstate iným spôsobom komunikujú. Tí ľudia v podstate potrebujú možno trošku zmenené pracovné prostredie. Tí ľudia potrebujú možno dlhšie prestávky. A to, keď je firma nastavená nejak a tlačí na výkon, v podstate to nezafunguje. Čiže treba pripraviť aj toho manažera, to prostredie vo firme, že takto to je, urobiť možno pár prednášiek, urobiť a v podstate mať tak... My akože ideme vychovávať tzv. Job coachov pre toto, aby v podstate začali pracovať s tými ľuďmi, ale... A tu sa bavíme, že o fyzicky znevýhodnených ľuďoch, alebo že o kom sa bavíme? Napríklad Asperger. A oni sú veľmi inteligentní, len nie sú komunikačne zruční. Ale sú častokrát veľmi dobrí aj tí odborníci. Potom sa bavíme o autistoch, ktorých proste ten náraz je obrovský. Potom sa rozprávame o telesne znevýhodnených ľuďoch. V podstate o rôznych duševných poruchách. Ale môžu to byť aj ľudia, ktorí v podstate boli úplne zdraví, vyhoreli, dostali prípadne nejakú chorobu, rakovina, čokoľvek, a už nie sú schopní pracovať na 100%. Čiže to spektrum je obrovské a v podstate nikto sa tomu nevenuje. Mňa prekvapilo číslo, že na svete je 1 miliarda ľudí, ktorí majú nejakým spôsobom to zdravotné znevýhodnenie alebo tú inakosť. A je to obrovská masa a tá rastie. A je dokázané, že každým rokom ako ten počet ľudí rastie. Takže ja si myslím skôr, že toto bude výzva akoby ďalších rokov, ako tých ľudí zapojiť do toho pracovného pomeru. A ten strach firiem pramení najmä z toho, že tí ľudia nebudú vedieť odozdávať tej firme toľko, ako človek, ktorý je, že... Možno ani nie z toho, že, možno ani nie z toho, že nebudú vedieť odovzdávať ten výkon, lebo oni ho s tým berú, ale skôr, že čo sa môže stať, že či mu budú vedieť pomôcť, keď príde nejaká nepredvídaná akože situácia. Takže skôr si myslím, že z toho. Že ten zákon ich napríklad tak veľmi ochraňuje, že nemôžu ich len tak ľahko vyhodiť a podobne, že keď s nimi nebudú spokojní, takže ako ich dostanú z tej firmy. A toto sú také prekážky, ktoré, a možno aj predsudky, že tie firmy sa boja. Keď nás dnes pozerá nejaký nádejný manažer, ktorý by chcel byť taký ako vy možno, tak aké vlastnosti by mal mať podľa vás taký ten, že dobrý manažer, moderný manažer 21. storočia? Krásna otázka. Ja si myslím, že ja som začala byť naozaj lídrom, keď som začala vnímať, že aké mám tiene a čo všetko
A začala som hlavne prácu na sebe, že ja nemôžem zmeniť ľudí okolo seba, ale môžem zmeniť seba. A že dávať si také zrkadlo samému sebe a ísť tou vnútornou prácou seba. Lebo každý hovorí, že asi tá najťažšia práca je sami na sebe, aby sme sa vedeli naozaj hlboko pozrieť do seba, že čo... A bez toho, aby sme si zakrývali niektoré veci, ale pozrieť sa tej pravde do očí. A kľudne si vypýtať aj tú spätnú väzbu, tú 360 od ľudí a zamyslieť sa, prečo ma vnímajú tak, ako ma vnímajú, prečo je to možno také, ako, aké je. Ja si pamätám, že pred 12 rokmi, po prvom roku, keď som teda bola šéfka firmy, a som sa snažila robiť absolútne maximum pre tých ľudí a v podstate vyhovieť a nastavovať komunikáciu, nastavovať rôzne obedy, raňajky a všetko možné. A potom prišla prvá anonymná spätná väzba a vtedy som dostala takú facku, že naozaj to ľudia nevnímajú z toho môjho pohľadu. A... Že to raňajky sú zlé, he? Nie. Skôr oni to vnímali z toho svojho, z toho, čo oni prežívali v tom danom roku. To, čo oni prežívali na tom oddelení, možno s nejakým kolegom, to, čo oni prežívali v rodine, aké mali problémy, že no, oni sa nepozerali z toho môjho pohľadu, že ja sa snažím urobiť maximum pre tú firmu, ale oni to videli z toho svojho, z tých svojich topánok a z toho svojho pohľadu a vtedy som začala oveľa viac vnímať ten iný pohľad a toho zamestnanca. Uh-huh. Takže keď ten manažer vlastne, áno, lebo to sú také dva pohľady, že ten zamestnanec to vidí z pohľadu seba, ten manažer to vidí z pohľadu firmy, napredovania, stratégie a podobne. Že ako by ste možno poradili, že ako nastaviť presne ten proces, aby ten manažer vnímal aj tie obyčajné potreby tých ľudí, aby ich počúval tak, aby potom boli obe strany spokojné, pretože naozaj niekedy sa tam môžu mečnúť tie dva svety, ktoré nie sú kompatibilné, ale v jednom bode sa musia nejako chápať, lebo inak tá štruktúra zlyhá a firma nebude napredovať. Tam je dôležitá komunikácia, vedieť pochopiť aj toho človeka, ale zase ľuďom aj vysvetľovať, že prečo musíme urobiť niektoré kroky. Napríklad teraz častokrát dostávam otázku, že čo robiť s infláciou, lebo v podstate tá inflácia je vysoká a samozrejme firmy nemôžu zvyšovať platy o 14-20%, ako je inflácia. A ja hovorím stále, že tam je dôležitá komunikácia, vysvetliť, že ako je na tom firma, že prečo nemôže radikálne zvýšiť platy, že čo by to urobilo s možno s počtom zamestnancov, čo by to urobilo možno s celou akoby stabilitou tej firmy a finančnou stabilitou firmy. A zároveň dohodnúť si nejaké kroky, že keď bude vo firme treba zlepšie, alebo že bude sa dať, tak tým zamestnancov dať nejakú jednorázovú odmenu alebo podobne. Že vysvetliť im, že keby sme zvýšili, ja neviem, o 10% všetkým ľuďom platy, tak by to mohlo znamenať, že musíme dvoch ľudí prepustiť, lebo v podstate a museli by ste si rozdeliť tú jeho akoby prácu. Alebo v podstate môžeme, že keď sa budeme na niektorých veciach alebo benefitoch šetriť, tak môžeme dať jednorázovú, ale aby sme trvalo nezvyšovali tie náklady firmy. Ale rozprávať sa s nimi. A to ja si myslím, že tam je kameň úrazu všetkých firiem, že oni si myslia, že ľudia to pochopia a ľudia v podstate nechápu možno ten helikopterný pohľad tej firmy a to vnímanie tej firmy, že prečo to robí, alebo toho manažmentu, prečo robí takéto rozhodnutia. A tam si myslím, že tam je dôležité to vysvetľovať. Aj keď sme to vysvetlili, tak to zopakovať znova a rozprávať sa a dať si normálne akoby tie milníky alebo kroky, že kedy sa k tej téme vrátime, kedy proste to nejakým spôsobom zhodnotíme a ten manažer musí to dodržať, aby naozaj bol akceptovaný a rešpektovaný, že to dodrží a že dá slovo a slúbi niečo, tak to musí jednoducho dodržať. Povedali ste takú peknú vec, že keď ste chceli niekoho že meniť, tak ste sa najskôr pozreli dovnútra seba že a chceli si zmeniť niečo že v sebe. Takže spomínate si na nejakú situáciu, že vy osobne v profesii, kedy ste chceli zmeniť niekoho a že ako sa vám to podarilo, čo ste museli urobiť, aby ten človek alebo celé smerovanie nejako napredovalo a že či sa dá len tým, že samého seba zmením, zmeniť aj iných. Určite áno, lebo keď si myslíte o niekom, že to je nejaký, ja neviem, idiot, alebo debil, alebo neviem, nerobí to, alebo niečo, ale začnete
k nemu už s rešpektom pristupovať, že to nie je debil, že on len to má inak, že možno má len iným spôsobom talenty, tak už len tá energia medzi vami sa zmení a začnete vnímať, že čo je za jeho konaním, tak len tá energia sa zmení. A možno len naráža na naše nejaké zranenie, ktoré nám možno robila mama alebo otec, že nás chceli, ja neviem, manipulovať alebo že chceli byť príliš radikálni, ale nám to brnká na nejaký program, ktorý máme z detstva a ktorý je hlboko, hlboko v nás a len tí ľudia nám to zvedomujú a prichádzajú nám to len zvedomiť, že pozri sa, ale máš to nevysporiadané sám v sebe. A takých programov som mala veľa. A kým som si začala, a každý človek ich má, že to nie je výnimočné, že niekto ich nemá a že ja som úplne Budha, ja také veci nemám. Každý ich má, lebo proste my sme sa s tým narodili, že sa tu prichádzame učiť. A v podstate každý jeden človek si príde. A keď začne vnímať to, že každý človek, ktorý prichádza a ktorý nám nejakým spôsobom nie úplne zarezonuje, alebo nie je úplne nám je príjemný, tak sa treba pýtať, že čo tam mám ja, že ho neviem prijať. Čo tam je to, že ho nedokážem akceptovať a rešpektovať taký, aký je. A ja už som sa naučila absolútne nehodnotiť ľudí, neposudzovať ľudí. Podľa mňa každý jeden má svoj ten batoh, čo musí v tomto živote zvládnuť. A my nevieme, čo je v tom batohu a preto je dôležité a naučiť sa. My keby sme sa naučili akoby celý svet, Slovensko, neposudzovať ľudí, že naozaj začať rešpektovať takí, akí sú, tak ja si myslím, že by bolo oveľa menej násilia, oveľa menej agresie, lebo každý by vnímal. Ja to vidím len na sociálnych sieťach, že niekto sa oprie do nejakej témy, niekto má inú skúsenosť, iný názor, v tom momente... Iskra. V tom momente narazia tie dve akoby protichodné názory a už tak ľahko vznikne konflikt. A to, keby sa len človek pozrel na to, že aha, ten človek môže mať úplne inú skúsenosť, ako mám ja a podobne. To je fajn, že možno keď sa niekto na to pozrie, že áno, je to pekné, ale že keď sa vrátime o tie reality, tak veľa ľudí pracuje v korporátnych firmách, kde možno tí manažeri, že nemajú čas, chodia, len majú 5 minút s tým človekom a podobne, že kde sa najlepšie dá aplikovať, dá sa to aplikovať vo veľkých korporáciách, ktoré majú že niekoľko tisíc zamestnancov, či je to na tej štruktúre, alebo že ako to aplikovať do praxe, aby to bolo fajn, pretože toto si môže ten manažer myslieť, že takto je super, mal by som taký byť, ale jednoducho tá štruktúra mi to nedovolí. Ale aj v tých korporáciách sú štruktúry, kde ja nemám 100 ľudí na starosti alebo podobne, a je dôležité, aby som to naučil toho manažera, ktorý je podo mnou, aby to preniesol ďalej, že keď ten manažer bude vidieť, ako ja sa chovám k svojim manažerom, ako potom ja očakávam možno, že sa bude meniť ďalej, že ono to je vždycky o nás, či to chceme, alebo to nechceme, lebo ako tých výhovoriek sa nájde milión, že prečo sa to nedá, ale ja si stále myslím, že to je o tom, že či to naozaj chceme zmeniť a keď nám to nevyhovuje, tak choďte preč, akože odíďte do nejakého iného prostredia, ale ja si myslím, že stále sa to dá. Akože že byť ľudský a byť taký, že dobre, nebudem to robiť každý týždeň, alebo nebudem to robiť každé 2 týždne, ale raz za mesiac si ten poldeň na tú trebárs kávu alebo vyhradený nejaký čas pre tých nových ľudí nájdem. Ale ten človek musí cítiť, že to nie je naučené, že teraz mám 5 minút, tak mi povedz, ako sa máš. To proste nejde. Lebo to ten človek cíti, že to nie je úprimné a není tam ten úprimný záujem a v podstate nič nepovie, OK, ten manažer si urobil čiarku, že som mal 5 minút s tým človekom a že som super. Takže ono... Teraz čítam Maxwella a výborná kniha. A v podstate som sa k nemu vrátila a tam je to presne, že aké sú úrovne toho líderstva. A
to je o tom, že buď si získate rešpekt na základe tých hodnôt a ľudia vás budú automaticky nasmerovať, lebo máte tie hodnoty a cítia to z vás, alebo to máte pozične a jednoducho ste môj líder a ja vás musím. Takže vlastne začína to od tých hodnôt, čiže keď ten človek nemá správne hodnoty, aké sú možno tie správne hodnoty, keď sa o nich bavíme? Každý má iné. Každý, akože každý má ten vnútorný kompas a každý môže mať iné hodnoty. A aké sú tie vaše? No určite otvorená komunikácia. Ja sa na nič nehrám a nikdy som sa nehrala. Takže to je tá autentickosť a taká tá otvorenosť. Ja nemám problém hovoriť o svojich tieňoch, o svojich veciach, akože o svojich. A ani aj ten, mnohí ľudia mi písali, že wow, že ty si naplnú hubu povedala, že si dostala výpoveď. Akože, a čo? Proste je to tak. A mám určite rešpekt a takú dôveru v tých ľudí, že ľudia sú z tej podstaty akože dobrí a že len keď vnímame to ich zranenie, z akého zranenia možno niekedy reagujú, tak potom ich stačí len pochváliť, že oni tú pochvalu nedostali, alebo stačí ich len pochopiť, vypočuť a že tá energia sa zmení. A ja vnímam, že ja som taký, lebo tým, že som to zverejnila aj na sociálnych sieťach, že som to povedala v mnohých médiách, tak veľa ľudí sa mi ozvalo, akože to sú stovky ľudí, ktorí sa mi ozvali. A vnímam, že tam je hlboká v nich takéto tiež bolesť, že boli prepustení, nevedeli prečo. Že ešte stále to aj po mnohých rokoch to vnímajú ako svoju traumu, lebo akože po smrti blízkeho je prepustenie asi najväčší ten stresový akoby indikátor pre toho človeka, tak vnímam, že ešte stále a že to, že ja som bola úspešná, že som mala výborné výsledky, že som bola také, že rešpektovaná a že ten fenomén, že aj ja som mohla byť vyhodená, tak to v ľuďoch akože veľmi zarezonovalo a mnohí sa stotožnili s tou akoby s tou zmenou alebo s tou bolesťou možno. A ja stále hovorím, že ja nie som obeť, ani nikdy som nebola obeť a že len to treba sa na to správne pozrieť a že ten človek naozaj má dvere otvorené niekde inde. Že začne nová kapitola. Začne úplne nová kapitola, ktorá má. A že nemôže tam mať tú zášť alebo to neodpustenie alebo proste, lebo to môže normálne zmeniť jeho povahu a môže tam dlhodobo mu tam bublať a môže to vypuknúť možno v nejakú chorobu alebo v nejaké naozaj možno nejakú depresiu alebo úzkosť alebo podobne. Čiže ja hovorím, že s týmto treba pracovať a povzbudzujem ľudí, aby sa pozreli na to inak, že prečo sa im to udialo. A mnohí ľudia mi napísali, že sa to stalo najlepšie, čo sa mi mohlo stať, lebo začala nová kapitola, prišla úplne iná ponuka, a lepšia ponuka. Teraz začnú ľudia hromadne dávať výpoveď vo firmách po tomto rozhovore. Nie, každý niekto vníma z toho svojho pohľadu, čo mu to dáva, ako mu to dáva, či mu to prináša tie hodnoty a podobne. Akože dialo sa to vo svete, presne to, že dávali akoby hromadné výpovede, hlavne počas covidu, že si začali uvedomovať, že tie hodnoty sú iné a že sa začali oveľa viac orientovať, že kto sú oni sami na seba. A myslím si, že každá tá kríza prináša aj tú reflexiu sami v sebe. Pekne povedané. A teraz sa môžeme vrátiť k tým takým, že tradičným otázkam ohľadne profesií. Stále ste výkonnou riaditeľkou do konca roka. Takže ako dnes vyzerá pracovný trh? Už po týchto krízach, respektíve aj tie krízy, ktoré nás čakajú, zjavne. Máme tu vojnu na Ukrajine, vysoká inflácia. Aká je dnes situácia na trhu práce a čo nás čaká do budúcna? Tak stále si myslím, že je pozitívna. A aj keď už cítime na tých číslach nejakú takú menšiu zmenu. My, ako sme mali tie prvých 8 mesiacov, akože absolútne rast, že historicky sme prekonávali všetky rekordy a aj si myslím, že skončí rok s tým, že budeme mať historicky najviac pracovných pozícií vôbec za tú 25-ročnú históriu. Čo však už vidíme, je, že už tie počty pracovných ponúk kopírujú ten minulý rok, že už nie sú také výrazné nárasty.
Teraz mi práve dneska kolegyňa posielala čísla za november a v podstate sme skončili na rovnakých číslach, úplne rovnakých, identických, ako to bolo minulý rok, že oproti októbru tam už bol nejaký 6 až 8 percentný pokles, že menej pracovných pozícií, ale to súvisí aj s tým koncom roka, že firmy oveľa viac nechávajú potom tie pracovné pozície na nový rok a že ten trh práce cyklicky klesá vždycky v decembri, že viac ľudia riešia Vianoce a sviatky a koniec roka a dokončovanie vecí, takže je to úplne, úplne prirodzené. Čo však mňa prekvapilo je, že už nárast počtu reakcií je o 21% vyšší, že už to vnímam, že ľudia začínajú hľadať prácu oveľa intenzívnejšie a že možno v niektorých firmách už sa hovorí o možno prepúšťaní a podobne, ale ešte sa to nedostalo na trh. Takže toto skôr vnímam, že určite je taká väčšia opatrnosť, ako bola v tom prvom polroku tých firiem. Že v priemere koľko máte reakcií na jednu pozíciu? Teraz ani neviem, nejakých 48 alebo tak do 40, takže záleží na to, aká pracovná pozícia. Lebo keď sú ITčkárske pozície, tam je do 5 reakcií. Ale keď je administratívna pozícia, tak je tam aj 40, aj 50, aj 100. Záleží v ktorom regióne. Čiže je to naozaj veľmi odlišné od toho, že v akom segmente a v ktorom regióne sa pohybujeme. K tomu sa možno chcem dostať práve teraz, že aké sú aktuálne najvyhľadávanejšie pozície, že z pohľadu aj ľudí, čo hľadajú najviac, ale z pohľadu aj zamestnávateľov, že koho chcú najviac. Asi sme si na Slovensku zvykli, že tí IT špecialisti a sú stále, tých je stále, že nedostatok. Niečo tam vyskočilo nové, zaujímavé? Ako stále sú tí ajťaci, ale teraz nám napríklad vyskočil segment cestovný ruch a v podstate celý segment horeky, že možno pred koncom roka, že idú prázdniny a že tie hotely a podobne celý cestovný ruch bude hľadať viac ľudí, čiže tam vyskočil teraz. Vyskočil aj automobilový priemysel, lebo stále na Slovensku máme domenu toho automobilového priemyslu, takže tam zhruba o 15% oproti minulému roku zrástol počet pracovných pozícií. Čo klesla, tak naopak taká všeobecná výroba, takže tam išla trošku dole. Ale samozrejme, hovorí sa o Volve, že už začína naberať, hovorí sa o Bosch, že bude rozširovať práve na východnom Slovensku. Čiže ja si myslím, že ono sa to nejakým spôsobom rozloží, že niektoré firmy budú naopak naberať nových ľudí, niektoré firmy možno budú opatrnejšie a možno budú prepúšťať. Skôr som zaznamenala za posledné akoby mesiace, že je taký hiring freeze, že ľudia alebo dostali z globálu, že sa nenaberajú nové pracovné pozície, že v podstate, že sa zastavili výberové konania a očakáva sa, čo bude na budúci rok, že akým spôsobom to bude pokračovať na budúci rok. Takže to si myslím, že skôr je taká opatrnosť a vyčkáva sa, čo bude, čo sa urobí s infláciou, čo sa urobí s energetickou krízou, ako sa zastabilizuje vojna, že či sa už to pôjde k nejakému koncu. Čiže to sú skôr také otázky a otázniky, ktoré majú firmy a ktoré v podstate je taká skôr vyčkávacia taktika. Inflácia, energetická kríza je veľkou témou. Čo spraví práve inflácia napríklad s platmi? Tak platy sa zvyšovali, ale samozrejme tá nominálna hodnota toho platu stále nie je taká, aká by mala byť, alebo tie reálne platy nie sú také, ako by mali byť, lebo stále je ten pokles reálnych miest. Že tie platy síce nejakým spôsobom trošku rástli, ale to, že si za to kúpime menej, je proste jednoducho fakt a tie nožničky sa otvárajú čím ďalej viac, že si za ten náš plat kúpime stále menej a menej. Takže otázka je, že ako čo urobí v podstate vôbec centrálna banka, čo urobia naše národné banky a akým spôsobom to stabilizuje. Ale je vidieť, ja som sa rozprávala aj s mnohými obchodníkmi v rámci nákupných centier a hovorili, že je cítiť, že ľudia sú opatrnejší s míňaním. Fakt, lebo keď idem o tých nákupných centier, mám pocit, že tam je extrémne veľa. Ale nenakupuje sa tak intenzívne, ako sa nakupovalo. Mm-hmm. Sa chodia len pozerať. Mm-hmm. Ak tie vaše osobné predikcie sú aké, že tie platy, že budú teraz
stabilizované, alebo budú klesať, alebo že sa budú prispôsobovať? Akože budú určite trošku rásť. Nemôže firma akoby... nemôže nereagovať na tú situáciu. A aj v podstate, my keď sme si robili prieskumy, tak v podstate najčastejší dôvod, prečo ľudia odchádzajú za zamestnania, je nízky plat. A v podstate druhý dôvod je, že sa firma nerozpráva ohľadne inflačnom zvýšení nejakom, alebo vôbec nereflektuje na infláciu. Takže to sú dva... Že to je aktuálne v tomto období. V tomto období. To sme robili v podstate august, september, tento prieskum. Robilo sa to na vzorke 5000 ľudí, takže celkom veľká vzorka. Takže tam ľudia, tretí bol dôvod, šéf, alebo v podstate nefunkčný management. Takže to sú hlavne tri dôvody, prečo ľudia odchádzajú zo zamestnania a prečo sú nespokojní v rámci zamestnania. Takže firmy, či budú chcieť alebo nie, tak tá téma bude rezonovať. Akoby, ja si myslím, že to bude témou budúceho roka určite. Tá téma už začala skôr. Mnohé firmy si mohli dovoliť aspoň o 5% zvýšiť platy. Mnohé firmy si nemohli dovoliť zvýšiť platy a v podstate hľadajú nejaký ten kompromis. Ak dnes momentálne niekto vstupuje na trh práce a chce sa niekde zamestnať, ešte neviem možno, že kde, ako mladí ľudia, aký je ten najideálnejší možno skillset, ktorý by mali mať dnes ľudia, ktoré firmy vyhľadávajú, že už možno to nie je to nejaká strašne špecifikácia na niečo, lebo dnes ten človek, že musí byť flexibilný a pracuje na rôznych pozíciách. Takže aké sú tie možno najzákladnejšie schopnosti, ktoré by človek mal mať? Tak predpokladá sa, že mladý človek by mal vedieť anglicky. To je také, že must. Dnes už je plus jeden jazyk. Je, že už... To už je, akože, že je to už akože štandard. Že už, ale tá angličtina je stále akože na Slovensku alebo pozície stále majú 90% v podstate angličtiny, že proste ten mladý človek alebo pozície, ktoré sú určené pre absolventov, by mali vedieť angličtinu, čiže angličtina. Potom je určite taká, že ochota učiť sa, lebo oni vedia, že to školstvo je, aké je, to by bola ďalšia téma na 2 hodiny. To školstvo je, aké je, to znamená, že oni sú ochotní tých ľudí učiť, ale musia chcieť. Ďalšia vec je pracovať v tíme a taká tá komunikácia, vedieť sa pýtať, vedieť v podstate sa kriticky akoby pozrieť na tie veci, akože nepozerať sa izolovane na problém, ale pozrieť sa aj z toho, akoby vidieť problém v súvislostiach alebo vidieť veci v súvislostiach. To často krát chýba mladým absolventom, že pozrieť sa na veci. Toto práve, čo hovoríte, je to, čo nás v škole že neučia. Nechcem nikoho uraziť, ale určite to niekto, že učí, alebo sa snaží k tomu viesť študentov, čo je super, ale že mám taký pocit, že vo všeobecnosti sa to nerobí. Ako to ten človek môže získať? No... Akože je veľa teraz možností, akože mladí ľudia majú možnosť, podľa mňa aj tie strategické hry, ktoré sa hrajú na internete, to cez to vidieť v podstate súvislosti, že akým spôsobom, čo všetko akoby potrebuje zvládnuť. Podľa mňa to celkom pomôže, akoby keď to človek vie prepojiť. Zase, keď to vie človek prepojiť. Určite sú rôzne dobrovoľnícke veci, rôzne štúdia, ktoré sa dajú ľahko absolvovať za 0-0 nič peňazí v rámci online. Čiže tá škola nestačí a treba sa dovzdelávať, urobiť si nejaké cez Coursera alebo cez čokoľvek. Tam si človek natrenuje angličtinu, tam si natrenuje, vie získať nejaký certifikát, vie získať nejakú úplne iný pohľad. Ja stále hovorím, že je dobré ísť, keď človek študuje, keď študuje na Slovensku, že ísť aspoň jeden semester skúsiť vonku, aby človek išiel aspoň na Erasmus a vyskúšal si to štúdium vonku. Ja viem, že sa teraz nedalo kvôli covidu, ale je dobre si to vyskúšať. Akože, a potom sa samozrejme nech sa vrátia tí mladí ľudia. A nech rozvíjajú tu ten trh. Aby ten zostali hlavne zahraničí, čo sa deje. Čo sa deje stále. Takže aký máte vy pohľad na ten odliv mozgov? Pretože keď tu mám niektorých hostí, oni mi hovoria, že je katastrofálny problém nájsť ľudí, hlavne na C-level úrovni. Takže čo s tým spravíme? No, tak to môžeme byť ďalšie 2 hodiny. Tak ono vždy, ako prezentujeme tú danú krajinu a aj voči, ako prezentujeme ju v médiách, ako ju prezentujeme, že čo všetko dávame tým mladým ľuďom, za akú cenu si vedia kúpiť byty, a aká je dostupnosť bývania, aká je dostupnosť mladých ľudí k nejakým peniazom alebo niečo podobné, že či majú dostatočný plat, aby tu vedeli uživiť rodinu. A to sú všetko veci, ktoré v podstate nie úplne nahrávajú, aj v podstate aká je stabilita politická. A
to, čo sa deje momentálne v politike, tak vôbec nedáva tú nádej. Skôr naopak ešte podniecuje mladých ľudí, ktorí len zvažovali, že či majú zostať alebo odísť, tak možno ich to podnieti k tomu, že odísť z tejto krajiny. Takže toto si vôbec politici neuvedomujú a my ako zamestnávatelia si to uvedomujeme dennodenne, lebo ten hlad po tých talentoch. Ja som sa rozprávala s nejakými ľuďmi, ktorí v podstate nedokázali otvoriť prevádzky reštaurácie, lebo nemali žiadnych ľudí. Nie je to, že talenty, alebo že nejakých, že schopných ľudí, ale že aspoň nejakí, ktorí by dokázali. A to je smutné, že v podstate tí ľudia radšej idú do Rakúska, idú do Talianska, možno pod svoje vzdelanie, alebo teda sú nadvzdelaní, ale radšej idú tam a dostanú lepšie peniaze za... A nie je toto práve ten tlak na tých zamestnávateľov, aby konečne, že zvýšili tie platy tak, aby tí ľudia tu chceli zostať? Lenže to je taký celý začarovaný kruh. Máme jedne z najvyšších odvodov v rámci Európy. Že my sa tvárime, že koľko, lenže za tie odvody, keď človek ide zdravotná starostlivosť, tak samozrejme tie severské krajiny majú tie vysoké odvody, ale oni majú za to aj tie služby, ktoré im dá štát, že majú výborné školstvo, že majú výbornú zdravotnú starostlivosť, že majú vybudovanú infraštruktúru a keď ideme k nám, takže my máme pocit, že len platíme a keď človek chce ísť k lekárovi, tak musí si priplatiť nejakého súkromného alebo podobne. Čiže toto je celý akoby balík problémov, ktorý sa dlhodobo nerieši a tých mladých ľudí to len odrádza, aby tu nezostali alebo aby sa nevrátili. Ale nemôžeme takto ukončiť. Ivana Molnárová končí v profesii, my sa tiež blížime ku koncu, takže moja posledná otázka je, že teda čomu sa chcete venovať, aké sú vaše ďalšie kroky, čo budete robiť? Ja som nemala dlhšie ako 10 dní dovolenku, takže ja sa teším celkom na oddych. Viac ako 10 dní si nemali dovolenku. A nie. Za celých koľko? 20? 22 rokov. 22 rokov. Mm. Wow, tak to takže, bude. Takže ja som ani nikdy nebola PN a dokonca som mala takú úžasnú svokru, že ona sa mi starala o choré detičky aj svokor, keď ešte žil. Takže ja som mala fakt, že šťastie. Čiže som nemusela tráviť nejaké dlhé obdobie. Takže ja sa teším na chvíľu oddychu. A mám kúpené letenky do Španielska, kde by som si rada prešla tú takzvanú púť Santiago de Compostela, v podstate od tých francúzskych hraníc a do Santiago, prípadne ešte sa pozrela možno na ten koniec sveta, čo tam je taký bod. Takže mám naplánovaných nejakých 500 kilometrov. Pešo, aby som si vyčistila hlavu. Tých 22 rokov je naozaj dlhá doba a človek si potrebuje akoby resetnúť. Ja dostávam nejaké ponuky, ale stále hovorím, že ja sa ráda na tie ponuky aj pozriem, aj si každú ponuku vážim, ale potrebujem v podstate ten mentálny akoby odstrih. A mám kopu kníh, ktoré sa teším, že si prečíta. Mám nedorobený kurz pozitívnej psychológie na jednej univerzite americkej. Mám tiež mindfulness, nedorobený certifikát. Čiže mám kopec akože vecí. Teraz si robím ten certifikáciu toho Gallupu. Čiže mám akože kopec aktivít, ktoré si chcem dokončiť a v podstate potom plným štítom sa pozrieť do ďalších víziev. A to je, viete, že čo už bude? Že k čomu sa chcete venovať? Ešte zatiaľ. Ale už, ešte ponuky, hlava, nejaké, už ponuky prišli. Hlava, ja stále hovorím, že hlava nahovára rôzne veci, ale otázka je, že čo na to srdce. A ja by som chcela hrozne robiť, alebo že veľmi rada by som robila veci, alebo niečo, čo mi príde, že čo bude tým srdcom. A ja verím tomu, že mám čo odovzdať, akoby aj krajine, aj ľuďom, aj lídrom. Takže ja verím tomu, že to príde. Dostávate už aj možno nejaké ponuky? Politické ponuky napríklad? Akože, dostávam aj politické ponuky, ale zatiaľ si neviem predstaviť so svojím nastavením byť v politike. Ešte veľmi zaujímavá téma sú ženy v biznise. Kam sme sa na Slovensku posunuli v tomto kontexte? Ja si myslím, že sme sa posunuli akože dopredu. Aj teraz na tom trend oceňovaní alebo trend top bolo vidieť, že tam boli väčšinou úspešné ženy. Vyhrala podnikateľka roka, vyhrala firma roka, bola žena. Ja som vyhrala ako top manažerka žena. Čiže ja si myslím, že
o tých ženách je už počuť a že ženy získavajú čím ďalej viac toho sebavedomia a nech zostanú ženami a vtedy to príde. Pani Molnárová, ďakujem, že ste prišli k nám do štúdia Starý Dab. Ďakujem aj za vašu kariéru, celú, čo ste odovzdali Slovensku, pretože je naozaj sa z čoho učí, je to veľmi inšpiratívne. No, milí diváci, ďakujem, že ste si pozreli túto časť Let's Talk Business. Uvidíme sa v ďalších častiach. Ahojte, čaute. Ahojte, ďakujem.